Uplynulo už, dá sa povedať, 2 roky od vtedy, ako som navštívil Mestský mládežnícky parlament, a teda akcie mládežníkov, ale nezáviselo to ani odo mňa, ani od nich, a to isté sa dá povedať vlastne o akékoľvek organizácii. A narážam samozrejme na korona roky, a teda možno o to viac a možno o to menej bude informácií, o ktorých sa dnes budeme baviť, ale každopádne ma zaujíma, čo ste robili počas tých 2 rokov, keď sa teda nedalo nič robiť? Robili ste teda niečo? Tak robiť sme robili. Dali sme si taký zimný spánok, by som to tak nazval. Ako hlavne sme si oddychli od toho, každý to možno potreboval, lebo ten rok 2019 sme mali taký náročnejší, a ten 2020 sme začali dobre. A samozrejme, no, škrtlo to plány ako každému, ale oddychli sme si hlavne, viac sme trávili čas spolu ako partia, takže keď sa teda mohlo, tak sme trávili čas ako partia, a aspoň sme prišli na nejaké nové myšlienky, nejaké iné cesty, že ako robiť podujatia a podobne. A že teda nie len podujatia, ale aká naša činnosť bude ďalšia. Jasne, tak ste nič nerobili ani v lete minulého roku? Robili sme ešte, vlastne 2020, ako to začalo, tak potom sme už nerobili nič. A v 2021 sme boli pomáhať ešte na Deň detí, ktoré robilo mesto. Tam akože to bolo také prvé podujatie, čo sa mohlo ešte minulý rok. A potom sme teda zorganizovali 2-krát letné kino, keď sme premietali vlastne v parku pri kostole. Vyšlo nám počasie obidva razy. Kariéru sa mohlo. V tom letnom období predpokladám, že... Bolo to tuším na začiatku júla a na začiatku augusta, čiže len tie 2 razy. S tým, že pomedzi sme sa snažili aspoň trochu stretávať, trochu aj na iné podujatia ísť pomôcť, keď bolo treba. Opreca len každý to mal taký ťažšie, taký ten rozbeh zrazu, že sa môže. Tak a ešte sme stihli aspoň pomedzi stretnutie s podpredsedom Národnej rady, ten nás bol navštíviť, Gábor Grendel. Tak, a toho tomu čo napadlo? Akože on ste tak... ho vyvolali? Alebo... Nie. Ako on, sa tu ocitol? On sa sám zavolal, ale v takom dobrom duchu, že navštevujem všeobecne takto mladých ľudí a mladíženské organizácie, lebo sám teda niekde tak začínal podobne. A bol tuším v Žiari, asi, mám pocit, vtedy. Už to však bolo pred rokom skoro. Takže vtedy bol Žiari a cez to sme sa dohodli, že sa zastavia u nás, tak sme mali také krátke posedenie, sme sa porozprávali a on povedal nejaké skúsenosti s tým, že nás aj zavolal osobne do Národnej rady, keď to už bude možné, čo už teda je. Ale ešte sme sa neozvali my zase. Takže, ale máme pozvanie do Národnej rady, kde nás spraví takú nejakú exkurziu a tak ďalej. No takže... a aj vzýšlo teda niečo z toho neplánovaného rokovania? Teda slúbil niečo? Slúbil, neslúbil nič, ale ponúkol našim mládežníkom, ktorí ešte študujú, takú tú stáž, že môžu si ísť byť kvázi ako keby nejakým administratívnym pracovníkom v odzovkách do Národnej rady, že si to môžu vyskúšať, že aké to je tam pracovať. A tiež to samozrejme platí ešte to pozvanie, takže... Tak sa chystáte, hej? Niekto určite zvažuje. To využije, dobre. A vnútorne ste teda ako pracovali, alebo teda nepracovali, myslím, mali ste nejaké teda tie schôdze a niečo ste prepracovávali, niečo ste chystali práve na tento rok, ako nejaké možno iné veci? Jasne. Ako štatút? Áno, to je pomedzi rokov 2020-2021 sme sa skôr tak stretávali, že čo skôr ideme robiť, ako, aké podujatie. Ale potom takéto väčšie stretnutie, kedy sme si už tak sadli k tomu, že už snáď teraz sa situácia zlepší, bolo v novembri minulý rok, takže tam sme aj nejaké zmeny spravili. Aj sme sa rozhodli nejaké nové veci robiť a nejakú aj inú činnosť okrem podujatí vytvárať, takže to bolo také skôr také strategickejšie, že čo do budúcna. No o chvíľku začneme teda rozprávať o tom, čo chystáte, ale ešte ma zaujíma nejaký ten vnútorný chod a to vaše rozdelenie funkcií a tak ďalej, lebo niečo som zachytil, že máte nejaké nové funkcie, alebo teda podpredsedov, alebo už neviem. Trochu sme to rozdelili. Áno. Tak ono, ja som už predsedom 7 rok, ak to dobre rátam, čiže to aj zostalo, tak ako to je. Samozrejme, človek hľadá za seba náhradu, však predsa len v parlamente môže byť človek do 30-ky. No, a už si starý, pravda. Starý, no ešte nie úplne, ale
Je to tam, blíži sa to. Ale takže zatiaľ akože predsedom som ja, s tým, že aktívne sa snažíme, preto sú aj dvaja podpredsedovia. Môžeš aj teda áno, povedať? Áno, Miška Forgáčová je prvá podpredsedkyňa a druhý podpredseda je Paťo Petráš, takže títo dvaja. A za to sme spravili dvoch, že kvázi, nehovorím, že zrovna z nich, niekto zíde ako nový predseda, ale v rámci tých rokov sa ideme hlavne sústrediť na to, aby niekto nastúpil po nás, čo sme tam teraz, my už tí starí, oproti tým, čo prichádzajú do parlamentu. Jasne. No a to ma zaujíma, prichádzajú nejakí? Rástli ste sa? Máme nových členov dvoch momentálne, s tým, že možno teda trochu vidíme, ešte sme sa nestihli so všetkými stretnúť, ale teda máme aj nové tváre, takže to nás teší, že po tej prestávke nám prídu pomôcť aj noví ľudia sa tak lepšie rozbehnúť s nejakými novými nápadmi. Dobre, tak teda poďme na to, čo ste vymysleli v podstate. A povedal si, že nie len teda kultúrne a možno športové akcie, ale že teda aj niečo iné. Tak čo ste to vymysleli, alebo inak sa môžem spýtať, čo môžeme tento rok očakávať od mládežníkov? Tak ako v podstate, aby som to tak začal, že stále plánujeme tie podujatia, čo máme už osvedčené, ako sú premietania, ako sú volejbalové turnaje. Tak to budeme robiť stále, hej, predsa len to má dobrú odozvu, aj veľa ľudí nám chodievalo, takže to určite chystáme v najbližšej dobe. A by som tak povedal, že možno v apríli už nejaké tie prvé. S tým, že mládežník roka teda ten sa vracia po koronovej prestávke, keďže 2020 to mal byť a je to dvojročná anketa, takže naposledy 2018 to má zrovna to vyšlo na ten 2020, hej, takže tam ako chceli sme spraviť nejakou online formou, ale stále to bolo také, že už sa to uvoľní a tak sme si tak, že čakali do poslednej chvíle a zrazu bol rok 2022, takže ale tak jasné. Nezmeškali nič, tak nie. Ako teraz aspoň bude možno o to viac nominantov. O to viacej nominantov, presne, lebo predsa len za tie 4 roky sa toho zmenilo veľa. A za to máme teda aj tie nové kategórie, aj nejaký ten priebeh si iný plánujeme toho. A to teraz začíname už v apríli. 1. apríla môžu začať posielať ľudia svoje nominácie. A ešte posielať ako? Teda chcete SMS-ky alebo maily? Normálne na mail stačí na náš mmpzarnovica@gmail.com alebo normálne na naše sociálne siete, však sme v podstate všade. Čiže nič oficiálne neexistuje, nejaké tlačenie? Nejaká prihláška? Nie. Prihláška, ktorú tam... Ako my sa to snažíme, tak ako všetci vedia už, že to je teda o tých mladých ľuďoch, ktorí sú v tej kategórii výnimoční, čiže niečo dosiahli. Takže takých práve hľadáme a takých aj chceme, aby nám ľudia posielali. Čiže nie sú nejakí nominanti, za ktorých sa potom hlasuje a 5 najlepších tam teda postúpi, to jednoducho čakáte na návrhy. Ako áno, sú dve alternatívy, teda že máme nejaký počet, to sa ešte dohodneme, že 3 alebo 5 pôjdu už potom do hlasovania, ale teda alternatíva prvá je, že to všetko zaplňa ľudia, že budú takí aktívni a budú to posielať, ale samozrejme my poznáme tých mladých ľudí skoro už každého. Už máte vyhliadnuté, že áno, keby teda máme také mená, ktoré by mohli byť v tých kategóriách a samozrejme tam je hlavne o to, aby si to tí ľudia uvedomili, že poznajú toho úspešného mladého človeka a chcú ho dať na takéto svetlo sveta, že toto robí a v tom je dobrý. Nemôžu to byť tí istí, ktorí už boli a ktorí kvázi vyhrali, hej, po minulé roky? Ako teoreticky, áno, keďže tam tá štvoročná pauza, tak sa tomu nebraníme. Takže, lebo určite to, viem o niektorých, že ďalej pokračujú v tej činnosti, niektorí s tým možno prestali, alebo to už robia len tak vo voľnom čase. Ale jasné, tí, čo to robia stále a majú stále tie úspechy nové a nové, tak jasné, aj tí sú vítaní. Takže môže mať aj troch, štyroch ocenení mládežníka roka, hej? Ten tak dotyčný nejaký človek, no. Teoreticky. Got mohol mať, ja neviem, 20-30 slávikov, tak niekto. Tak si to nájdeme svojho gota. Áno. Dobre, takže toto je tá najbližšia akcia. Dátum ešte neviete, predpokladám, ako, myslím, tej slávnosti. Určite asi v septembri, ono, keď si to tak rozplánujeme, tak to vychádza ten september. Že... Čiže pol roka to bude zhruba trvať. Jasné. Dobre, no máme ešte nejaké akcie? Mali sme teraz vlastne v marci, sme rozdávali kvety tiež po prestávke. Madeže, áno. A tam sme dali aj video opäť na
na YouTube, na náš kanál, že sme teda boli rozdávať. Dali sme 2020 rok, pretože to sa nejako stratilo v archívoch. Zabudli sme ho potom uverejniť. Takže aj video. Ako video. Kvety ste rozdali. Kvety sme rozdali, ale video nevzniklo. To ste nezabudli, len video. Takže dodatočne sú tam obidve. A hneď vlastne, keď sme dorozdávali, to bolo v piatok 11. marca, tak to je aj tá nová vec, čo ideme robiť. Sme natáčali náš podcast. Aj teda aj nahrávali, aj natáčali, keďže je aj na platforme, kde sa dá počúvať, aj na YouTube teda, kde sa dá pozerať, takže to je taká tá novinka naša. A o čom to je? Ako ten podcast samotný bude vždy o niečom inom. Teraz momentálne sme, keďže to bol skúšobný a potrebovali sme zistiť, no máme amatérskú techniku, takže sme to potrebovali omakať, že čo z toho. A čo je aj vo vás. Teda, jasné. Nie len v technike, čo sa dá, čo dokážete. Tak. No a teda vzniklo z toho čo? Vzniklo z toho prvý podcast, ktorý mal 20 minút na hodinu, takže, ale už že niektorí ľudia ho dokázali počúvať hodinu, takže je to dobrá spätná vec. Prvý áno, úspech. Áno, ale bola to téma vlastne 12 rokov. Lebo keďže už máme tých 12 rokov za chvíľku, tak sme to poňali tak, že sa spätne obzrieme na celú tú históriu Mládežníckeho parlamentu, tak aj za to bola hodina, lebo však tých ľudí, jasné. O čom rozprávať. No a teda to budete nejako vydávať pravidelne a máte už teraz nejaké témy, ktorým by ste sa chceli venovať? Bude to pre mladých, alebo práve to chcete smerovať aj k vyšším ročníkom narodenia, teda, že aby vás spoznali? Ako to je určite cieľom, aby aj o nás vedeli všetci, hej, však predsa len Žarnovice je kvázi malé mesto, hej, že aby sme sa poznali navzájom. Ale hlavne je to aj o tom, chceme tam aj mladých ľudí nejakých dotiahnuť. Teda jednou z tém bude určite spätné obzretie sa na tých mládežníkov, čo vyhrali. Napríklad z roku 2016, čo bol napríklad výherca, či už celkový alebo v inej kategórii, tak ho zavoláme na takéto, že ako sa mu darí po tých 6 rokoch a že čo teda. A ktorá samozrejme nebude v Mládežníkovi roka 2022, hej? Tak aj tak bude určite v nejakom podcaste zase ako víťaz. Presne, takže takéto vyťahnutie, že ako sa mu darí, čo robí, presne. Ako sa posunul, či sa vôbec teda venuje tomu. Takže to bude taká jedna z tých tém, že takto postupne nejakých tých mladých ľudí. Ale vlastne cieľom je teda jednak ich stále pravidelne, tých mladých ľudí nejako, takých tých úspešných, lebo predsa len ten mládežník roka je kultúra, šport a veda, technika, tak možno je tu mladý človek, ktorý aj sú, ktorí sa nevedia trafiť do tej kategórie, alebo nemajú úspechy, že sú proste len v niečom výnimoční, tak takých chceme práve zavolať do toho podcastu. Čiže aby o nich vedeli Žarnovičania, že toto sú mladí ľudia v meste a treba o nich vedieť. A zároveň ďalšou témou, čo je určite, to bude taká špeciálna epizóda kvázi, že chceme zavolať bývalých predsedov, ktorí o tom nevedia. Akože už sestra je jasné, že vie, keďže bola tiež predsedkynia, ale chceme zavolať ich, že ako sa im darí, ako spomínajú na ten mládežnícky parlament a čo je v nových živote. Takže tiež také do jednej epizódy to dať. A potom postupne sa budeme inak aj chceme, že aby sme si predstavili tých členov, ale aj možno riešiť také tie témy pre tých mladých, že čo ich trápia a veľmi sa o nich nerozpráva. Čo je aj hlavne napríklad nejaké to duševné zdravie a tieto veci. Tam sme si zavolali nejakých odborníkov, že ich nejako sa rozprávať o tej téme, aby tá téma nebola také tabu, hej, pre niektorých ľudí. Takže, alebo ekológii, o takýchto veciach. Čiže to bude ale viac menej, nazviem to, program pre vás. Jasné, hej, áno, akože je to, aj sa to volá, že podcast Mládežníckeho parlamentu, čiže je to pre tých mladých ľudí fakt, že patrí do tej informatívnej časti, áno, teda, áno. Že budete takto informovať širokú verejnosť. Dobre, čo ešte viem, že ste mávali teda, samozrejme pred koronou, ešte aj plesy a takéto akcie, to teraz nebude, hej, minimálne. No, už sezóna nie je. Už môžete chystať na konci roku alebo na začiatku. Ako určite chceme, lebo to nás veľmi mrzí, že sme to nemohli urobiť už 2 roky. To je asi takéto najlepšie podujatie pre nás, čo sa týka aj organizácie, aj spätné väzby, aj my sa tam zabavíme. Hej, o tom to je, že je to podujatie, ktoré keď už ide, tak ono ide samé. Hej, takže už keď sa prejde to oficiálnou časťou, tak už je to aj pre nás takéto oddychnutie si. Áno. A na to sa veľmi tešíme, a to určite 2023, keď
snáď bude všetko v poriadku, či už po jednej stránke alebo po druhej, tak ideme do toho, ideme to spraviť tým ľuďom, aby si sa konečne tiež mohli zabaviť aj žarnovici takto, tak plesovo. Prereagovať. Dobre, no takže to je vlastne všetko, čo... A tak ešte jedna vec na tom zostala, akože čo sa týka tých nejakých ďalších vecí, tak chceme sa stretávať aj s ostatnými mládežníckymi parlamentmi. Uh-huh. Aj čo na Bani funguje, žiary tiež ešte nejakou formou fungujú. Takže chceme si tak nejako vymeniť skúsenosti, chodiť si pomáhať na podujatia. Takže viacej sa tak regionálne dávať dokopy. Uh-huh. A zároveň aj so žiackými školskými radami, čo sú tu na školách. Chceme tiež spolupracovať, tiež im pomáhať, tiež im, keď budú niečo robiť, tiež im pomôcť pri tej organizácii. A zároveň aj si vypýtať tú pomoc, keby náhodou my potrebovali s niečím. Jasne. A zároveň sa aj nejako rozširovať, ale ako som vravel, teda hľadať za seba nejakú tú alternatívu, aby mládežnícky parlament fungoval viac ako 12 rokov. No dúfajme, že ďalších 12 rokov. Jasné. A vidím, že ty už máš také zajačie úmysly, ale tak možno vek budeš musieť, hej, že teda, aj keby si chcel, že musíš odstúpiť. Tak, tak. No, dobre, vieme nejakú najbližšiu akciu, termín, no samozrejme okrem toho, no a to bude až v septembri, teda ten mládežník roka, to sme teda vyzvali, že môžu posielať, ale teda nejakú takú klasickú kultúrnu alebo športovú vieme. Termín ešte nie, ale určite to bude volejbalový turnaj, ten jarný, čo sme mávali. Už teraz v apríli? Už v apríli, áno. Určite po sviatkoch, takže tam sú dva víkendy, tuším, ak to dobre rátam ešte do konca apríla, alebo nejako na začiatku mája. Takže určite bude ešte volejbalový turnaj tento mesiac a ak nejaké podujatie ešte spravíme, ešte uvidíme. A to sa všetci včas dozvedia, či už teda z internetu samozrejme, alebo od nás z televízie. No a samozrejme, my sa veľmi radi prídeme na vás pozrieť na nejaké tie vaše akcie. Budeme radi. Tak, a ja som rád, že si našiel trošku čas, že si nám porozprával. A teda držíme palce, nech sa vám vydarí, čo ste si naplánovali a ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne.